Najväčšiu akciu v roku má Žarnovica za sebou. V piatok a sobotu sa konal v poradí už 5. ročník Dní mesta Žarnovice. Aj keď program bežal už od rána, slávnostné otvorenie prebehlo až o 16. Slávnostné otvorenie bude sprevádzať dýchový orchester. Zo základnej umeleckej školy budú deti sa tam prezentovať, dve dievčatá nám zaspievajú, bude to také hudobné vystúpenie. Potom nasleduje taký folklórny štýl, to budú vlastne šarišanci, ktoré budú mať aj nejaké tanečné kreácie. Potom nasleduje skupina BB Country. Večer nasledovala domáca kapela Limetka, skupina Nerieš a najväčším ťahákom prvého dňa bol určite Lukáš Adamec. Tu priamo v Žarnovici som prvýkrát a spievam tu prvýkrát a bolo to výborné. Takže ak ste povedali, plánujete sa sem vrátiť, my vás tu radi privítame aj na budúce. Ja budem len rád, keď sa to stane a budem sa na to tešiť, lebo ako vravím, atmosféra, ľudia a aj celkovo ako to celé prebehlo, bolo fakt dobré. Jeden z takých tých lepších koncertov. Toto bol len pódiový program, no okrem toho počas dvoch dní prebiehal aj tradičný jarmok. Na tohtoročnom žarnovickom jarmoku predáva spolu 50 predajcov rôzny sortiment tradičných výrobkov spolu v 79 stánkoch. 9 remeselníkov ponúka vo svojich stánkoch rôzne vlastnoručne vyrobené ľudovo-umelecké predmety ako drevené výrobky, rytecké výrobky, prírodné leštené minerály, šperky, rôzne ručne vyrábané darčekové a dekoratívne predmety, ručne malované šatky a trička. Pozrieť si tiež môžete výrobu drevených sôch anielov. Profesor a študenti z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici po dohovore s vedením mesta sa rozhodli usporiadať práve počas týchto dní v Žarnovici sochárske sympózium pod názvom Anielské dni. Vzišli z neho dve sochy anielov. Snažili sme sa každého aniela stvárniť trošku ináč. Jeden, aby bol zrozumiteľný bežným ľuďom ich zmýšľaniu, a druhý je trošku taký impresívny, trošku modernejší, pretože chceme, aby mladí ľudia sa zaujímali o výtvarné umenie. Obidve sochy zostávajú v meste. Jedna poputuje do parku pred kultúrnym domom a druhá zostáva pred kostolom. Počas jarmoku sa ale prezentovali aj iné kluby, združenia a neziskovky. Vlastne tu prezentujeme chránené tvorivé dielne, pomoc so zdravotne znevýhodnenými deťmi a mládežou. No a samozrejme, tu ponúkame na predaj rôzne ručné práce, napríklad z ručnej techniky quilling, snehové vločky, svietniky podľa farieb stien alebo nábytku. Prezentujeme záchranu nášho hradu a publikácie, ktoré sme vydali v rámci hradu. To znamená, každý sa tu môže zastaviť, pozrieť sa, čo sme urobili na hrade, pozveme ho na hrad, lebo zajtra máme z prehľadku hradu, s vysvetľovaním, čo sme urobili, aj s históriou. Takže na to sme tu dneska. Takže tu prezentujeme nášho turistického sprievodcu a turistickú mapku, kde máme aj cyklotrasy, aj naučné chodníky a na doplnenie pre menších máme aj vedomostný kvíz, kde si môžu vyskúšať odpovedať pár otázok z nášho regiónu, teda že aké majú vedomosti. A máme pre nich pripravené nejaké drobné odmeny. Tiež tu máme ešte fotosúťaž, ktorá trvá do konca septembra, kde sa dá zapojiť s fotkami z nejakého superletného zážitku. Súťažíme o wellness, o vstup do múzea, o vstupenky na plochu dráhu, takže máme takúto ponuku stánku. Toto všetko a mnoho iného mohli zažiť, pozrieť si a vyskúšať návštevníci prvého dňa. No bohatý program bol pripravený aj na sobotu. Sa to začne hlavne pre tie deti, bude tu divadelné predstavenie a to bude vlastne Sníček Hugo. S tým, že potom vlastne taktiež sa tu budú prezentovať občianske združenia, bude tu Speedway, znova vlastne združenie na záchradu hradu Revište a podobne. Okrem toho bude tu dýchová hudba Vozokánka. Zároveň aj ako aj dneska piatok tu sa predstavili prameňačky, ktoré už asi poznáte. To takou súčasťou asi neodmysliteľnou. No, tie nemôžu chýbať na dňoch mesta. A nechýbal ani Old School Brothers, sestry Bacmaňákové a kapela Zbojná. Večer to bola kapela Abba Slovak Tribute a samozrejme domáci Arkon, ale aj Timo Rajnoha so svojimi hostiami. Mama, how can I resist you? Mama mia, that's a song again. Mama, just come.
všetko. Paralelne prebiehali aj sprievodné akcie ako tekvičiarsky blší trh, vedomostné kvízy, prezentácie, hry. Ale o tom všetkom viac už tradične v našej publicistickej relácii nekomentované, dokonca až v dvoch vydaniach, ale aj v rubrike Názory či v stredu v relácii Veni Vidi.